pilier má svoje zásady. Prvé pravidlo, nemeň dohodu. Páči sa mi to. Tak toto je nová dohoda. Pravidlo 2, žiadne mená. Jason Statham. Meškáš. Vo filme Luca Bessona porušil pravidlo. Pravidlo 3, nikdy neotváraj zásilku. Otvoril si tašku. Prekvapenie. V akej sračke to som? Vo veľmi hlbokej. Vnikla si do môjho pokojného života a zničila ho. Čoho sa dotkneš, praskne, alebo sa zmení na katastrofu. Kuriér. V piatok o 20.35 na Jojke.